potom choď doľava. Okolo Čiernej hory. Doľava. A keď prídeš doľava ku... Ale toto, že si bude aj dým robiť. To presne zhasni, ty kokos. Vy ste jebnutí do piči. Doľava. Ja to mám tam rýchlo. Potom pôjdeš rovno. Priemu. Otvor okno. Pôjdeš rovno. A vyskoč. Manio. Kde si piči teraz? No bo. Jaj. Ej, tak smrdí to tu. Ako prskávke. Hej, na piču, káme. Otvorte aj dvere, Keď to otvorte začne dvere. rúkať, budeme počuť. A čo vám jeblo tu na? Viete, že absint horí a papier, to už by ste mali vedieť, dávno. Na toho Ondreja to zvaríme. Dobre, tu je zima. Aj tam je taká zima? Ty koko, tu je prievan, čo ti jebe. Tak choď krížom cez to námestie, potom choď doľava. Máme nech sa na toho spýta, že ste ako... Pozeraj, Čierna hora, keď budeš vidieť Čierna hora, si dobrým smerom. Veď ale je na námestí, kde on budí Čiernu horu. Počkaj. Pred kostolom, čo je ten kostol, tak pred kostolom otoč doľava. A potom prezvem, budem to navigovať. Nechoď doľava. Kostol doľava, potom okolo okresného súdu, a čo to tam je? Ja mu poviem kaďalšie. Počúvaj ma. Ty si šiel zo stanice rovno hore schodmi kolo kostola na námestie, však? Ja viem, kaďal si šiel. Potom choď krížom cez to pojemané námestie. Doľava, áno, drž sa doľava, lebo... Ale ja vediem ten intrak, čo mu to vysvetľuje. Doľava choď. Potom... Počkaj. Slavo, nekos sa! Čakaj, Kubej. Slava zjebalo, vieš? Hej, počuj ťa. Moment, už počkaj. Potom doprava. Doprava rovno. Pôjdeš kolo. Ja do piči, povedzte mu, že choď 14-kou. Ale počujem, autobus ešte možno pôjde. Trolejbus, 14. Trolejbus ešte musí ísť. Nájdi stanicu 14-kou na obchodnú či na ktorú piču. No. Pôjdeš doľava, doprava, rovno. Kolo. No jasné. Tu sa tam kričí. Škuba na rane. Nejaká, že... Prasatá plost! Škubo, pýtaj sa na veľký diel intráky, keby niečo. A krysa. Neboj nič. Ešte máme pol litra absintu a sedmičku slivky ešte. Hrušky. Pôjdeš kolo toho... No bla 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 bla. Pôjdeš kolo kultúráku cez križovatku. Potom takou... Čo to je, alej? Nazveme to alej. Potom pôjdeš stále rovno. Cez most. Aho, vezú polievku. Aha, ja. No. Smerom kam je to od stanice? Jedte na to. Od stanice. Doľava. Doľava a doprava. Alebo ti poviem, že keby si šiel cez Štefánikovo námestie, ale ty nejdeš. To peniaz. Štvorcové. Počkaj, si dáš štvorcové dení. Sú tam dva námestia, on sa ojebe. Vidíš studňu? Počkaj, si na námestí pred kostolom alebo za kostolom? Vidíš studňu? Hore schodmi alebo dole? Medzi kostolom a čím? Pred kostolom. Si pred kostolom. No, tak buď choď tými schodíkami hore, na to také námestie štvorcové sa volá. Poznáš podľa toho, že je tváre štvorca? Áno, a potom doľava sa drž. A potom pôjdeš doľava a rovno, pôjdeš okolo hotela Slovan, alebo Kejpiče sa to volá. Ticho. A potom pôjdeš cez taký mostík na cestu a potom zase zatočíš doľava a pôjdeš, už uvidíš Čiernu horu. Drž sa okolo Čiernej hory. Mám ísť doľava, potom doľava, potom doľava. Choď rovno, doľava, potom uvidíš pred sebou Čiernu horu, tam hore bude svietiť Čierna hora proste. Okolo toho prejdeš a ďalej a už iba rovno. Keď budeš vidieť Čiernu horu, tak prezvoň, ja ti zavolám, že ako ďalej, dobre? Dobre, a okolo hotelu Slovačia? Hej, okolo nejakého Slovana alebo Kejpiče, tak nie. Tam v strede by malo byť niečo rozostávané. Dobre, čau zatiaľ, prezvoň potom Slavovi alebo komu. Čau. Dobre. Ináč mama ťa volá.
Mňa volá. No veď ja viem, že ťa volá, preto ti volám. Bo to bude video. Poďme si dať ďalší z absint. Čo povedať? Jasné. A nie. Nech to už